Prvú povolebnú politickú hru rozohral ešte počas volebnej noci Peter Pellegrini, predseda Hlasu. Povedal, že by nebolo dobré, keby v budúcej slovenskej vláde sedeli dvaja ex-premiéri, teda on a Robert Fico. Ako máme tomuto rozumieť? Zrejme sa jedná o taký opatrný Pellegriniho pokus o to, aby sa nakoniec premiérom nestal Robert Fico, ale aby sa ním stal on sám. Keďže Fico má byť akože ten kontroverzný kvôli korupcii v jeho bývalých vládach, zatiaľ čo on, Pellegrini, má byť ten nie kontroverzný, i keď roky bol Ficovým podpredsedom Smere. Domnievam sa, že Robert Fico by mal takéto pokusy veľmi jasne odmietnúť. Myslím, že voľby vyhral pomerne presvedčivo a demokracia je demokracia. Podľa kuluárnych informácií v strane Smer o týchto pokusoch Petra Pellegriniho vedeli dopredu, tak uvidíme, ako sa na to Robert Fico pripravil.